Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, otváram rokovanie 34. schôdze Národnej rady Slovenskej republiky, ktorá bola zvolaná podľa článku 83 odsek 2 ústavy a paragrafu 17 odsek 2 zákona o rokovacom poriadku na žiadosť skupiny 39 poslancov. Prosím, aby sme sa pred začatím rokovania prezentovali. Až po hlasovaní, nech sa páči, prezentujme sa. Prítomných 66 poslancov, Národná rada nie je uznášania schopná, vyhlasujem 15-minútovú prestávku. Procedurálny, nech sa páči, kľud. Neviem, či môže byť procedurálny návrh, keď sme neotvorili schôdzu, takže nemôže, no. Nedá sa, mrzí ma to. 15-minútová prestávka. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, ešte raz dám hlasovať o uznášania schopnosti, teda otvoreniu 34. schôdze. Prosím, prezentujme sa. Prítomných 53 poslancov, Národná rada nie je uznášania schopná. Ako nový termín otvorenia tejto schôdze určujem zajtrajšiu 12. hodinu. A chcem vám ešte pripomenúť, že o 9. hodine ráno bude pokračovať riadna schôdza terminovanými bodmi. Takže vidíme sa ráno o 9. a mimoriadnu schôdzu sa pokúsime otvoriť o 12.